masívne zemetrasenie v Turecku. Slovensko a celý svet žije touto strašnou situáciou a udalosťou, ktorá momentálne je stredobodom pozornosti už viac ako týždeň. Musím povedať, že Slovensko intenzívne spolupracuje na pomoci Turecku pri tomto nešťastí a o tomto bude práve ďalší podcast 24 televízie JOJ, ktorý sa bude venovať práve tomu, akým spôsobom prebiehajú záchranné práce pri zachraňovaní ľudí z trosiek, zrútených domov v Turecku. Moje meno je Rastislav Stríško, som redaktor hlavného spravodajstva televízie JOJ a dnes mám v štúdiu 24 podcast dôležitých hostí. Sú to členovia hasičského záchranného zboru, záchranná brigáda Žilina. Zdenko Gašparík, ahoj. Dobrý deň. A Michal Cesnek, takisto záchranná brigáda Žilina. Ahoj, Michal. Ahoj. Hneď na úvod poviem, že budeme sa týkať, pretože sme sa spoznali práve pri tejto práci v Turecku. Vrátili ste sa, dá sa povedať, len pred chvíľočkou. Prvé dojmy, povedzte. Michal, môžeš začať? Tak, tie prvé dojmy sú, že všetci sme si nejako predstavovali, do čoho ideme, ale tie predstavy, alebo tá realita bola ďaleko, ďaleko, ďaleko horšia ako, ako tá naša predstava. Čiže s ničím podobným som sa ja nestretol, ani som si to nikdy nevedel predstaviť, že ako to asi vyzerá. Je to naozaj, naozaj hrozná tragédia. Zdenko, na teba tá informácia, ktorú si zaregistroval ešte v pondelok v skorých ranných hodinách a potom to rozhodnutie, že tam Slovensko bude posielať záchranný tým, ako to na teba vplývalo a čo si si predstavol v tom okamihu? V podstate informáciu prvú som dostal asi okolo 11. hodiny. Nejako som nesledoval správy, nebolo čas, bol bežný pracovný deň, som sa venoval nejakým svojim povinnostiam. O 11. zhruba hodine teda som dostal ten prvotnú informáciu, aby či sme schopní vyskladať tým. A už začal som teda pracovať, že koľko ľudí asi by sme potrebovali, s kým budeme potrebovať spolupracovať, aby tá činnosť bola plnohodnotná v prípade vyslania. No a už sa začal kolobeh tých činností, úkonov, ktoré treba spraviť. Najprv bol Webex priamo z Bruselu, kde sa podávali tie prvotné informácie. Tam v podstate aj potvrdili, že akceptujú ponuku Slovenska na vyslanie záchranného tímu. A vtedy začalo to ten hlavný stres. Aby sme na nič nezabudli, je tam strašne veľa úkonov, či už administratívnych, alebo aj fyzicky prípravu toho materiálu, ktorý si budeme brať. Boli sme limitovaní lietadlom, aby nám zobral ten materiál. Áno, lebo ja som videl, koľko vecí ste museli. Brali sme len to najnutnejšie. Takisto aj prvý nástrel ľudí tam bolo 15, s tým, že pôjdu dvaja kinológovia z Horskej záchrannej služby, ktorí majú vycvičené psy na vyhľadovanie v ruinách. Zbytok mali byť hasiči. Potom sa to trošku pomenilo s tým, že ustanovilo sa 5 príslušníkov Horskej záchrannej služby a 10 príslušníkov hasičského záchranného zboru. Rôznymi úkolmi teda sa to utriaslo, že išli len s príslušníci zo Žiliny. Máme ďalších kolegov, ktorí sú pripravení v Humennom, prípadne kolegov na okresnom riaditeľstve v Žiline a na vojenskom centre Lešť. Z časových dôvodov nebolo možné riešiť kombinovanie členov týmu, musel som sa rozhodnúť teda, že pôjdu len zo Žiliny, čo samozrejme nie je spravodlivé, pretože všetci chcú ísť pomáhať. Všetci, takže tí chalani, týmto sa im ospravedlňujem, že som musel takéto rozhodnutie prijať, ale tam bolo 5 hodín na to, aby sme sa pripravili. Aj zbalili a teda aj... Áno, aj vybaviť, je tam strašne veľa tých administratívnych úkonov od poistenia, pretože nemáme celoročné poistenie, takže sme si museli vybaviť poistenia, dokumentáciu, služobné pasy, očkovacie preukazy, zoznam materiálu, táto celné prehlásenie, je to strašne veľa tých úkonov. A tým, že sme v Bratislave museli byť o 6, aby sme začali nakladať lietadlo, aby sme to o tej 22. vedeli odletieť, tak ako to bolo plánované,
tak vrajím, v jednom kole, tam sme nemali asi kúsok chvíľky, že na oddych, keď sme to nenaložili na auta, osobné veci zbaliť a utekali sme, ponáhľali sme sa do Bratislavy, sme to včas všetko stihli. Takže vy ste si svoje veci zo Žiliny, Žilinčania, váš zbor, vaša skupina si zobrala všetko zo Žiliny. Nič vás tu nečakalo v Bratislavi, iba vládny špeciál, tak? Tam sa spúšťajú rôzne procesy, ktoré zabezpečujú prezidium Hasičského záchranného zboru. Je tam, participuje tam na tom aj ministerstvo zahraničných vecí. Neviem, či ešte niekto. Sekcia krizového riadenia. Keď to zoberiem v rámci ministerstva vnútra, tam je sekcia krizového riadenia a prezidium naše Hasičského záchranného zboru. Každý má nejaké úlohy, ktoré zabezpečuje či už stravu, finančnú hotovosť, tie poistenia, ako som spomenul, sme museli riešiť. Byrokraciu a taktiež aj tú administratívu. Aby sme, niektoré veci ani ja neviem, že čo všetko oni musia procesovať. Vrajím, že my sme sa zameriavali na to poistenie jednotlivcov a naloženie materiálu a spracovanie zoznamov a včas, aby sme sa dostali do Bratislavy, aby sme teda mohli odísť ako sa vybavilo odlet lietadla. Áno, a to je, zatiaľ sa bavíme vo začiatku, že vlastne čo to všetko obnáša, aby ste mohli vyraziť na túto cestu, keď už teda bolo, keď sa slovenská vláda rozhodla, že teda posiela ten tím, že ste schopní to vystavať, ako si povedal, vyskladať tých ľudí, ktorí tam môžu ísť. Ako došlo k tomu, že ste sa spojili so záchranou horskou službou, lebo hasiči na takéto veci, predpokladám, že psov ste nemali k dispozícii v tom okamihu. Čiže teda Horská záchranná služba má špeciálne vycvičených psov, ktorí sú certifikovaní, hlavne, to je podstatné, na prácu v ruinách. Čiže vedia sa pohybovať po ruinách, vedia vyhľadávať v ruinách, čo je dosť podstatné na to, aby sme my na tom mieste vedeli tých ľudí nejakým spôsobom lokalizovať a hlavne lokalizovať živých ľudí. Pretože tie psy sú primárne vycvičené na, ako teda kolegovia z Horskej záchrannej služby spomínali, že primárne sú tie psy vycvičené na hľadanie živých ľudí, aby teda bolo koho zachraňovať. Takže žiadna experimentácia, tam idú psi, ktorí musia byť 100%. Áno, tam oni medzinárodné nejaké cvičenie s tými psami musia absolvovať, to by bola lepšia otázka na nich. To, čo sme sa my bavili ako tam na mieste, tak z toho vyplynulo to, že oni, ten pes musí byť teda certifikovaný na to, aby mohol hľadať a aby tam nebola nejaká chybovosť, aby sme sa my teda, už keď je vyhľadaná nejaká osoba, aby sme my nevenovali čas nejakému prierazu cez tú konštrukciu, ktorá je časovo náročná a zistíme, že teda to bol nejaký plány poplach, alebo tam teda nie je nikto, alebo tá osoba už sa jej nedá pomôcť. A dôležité je povedať pri tomto kontexte, že psi musia byť schopní vyhľadať živú osobu. Áno, živú osobu. Čiže to je podstatné a to je podstata toho týmu, že hľadá tam živé osoby. Videl som, že ste si do lietadla, do Bratislavy doniesli obrovské množstvo materiálu. Na môj, ako laický pohľad, to vyzeralo veľa, ale vy ste museli tam doniesť nielen, že čím budete pracovať, ale aj kde budete prežívať a to všetko. Lebo vy ste išli tam s tým, že nebudete mať nejaké ubytovanie zabezpečené. Vy ste si niesli so sebou komplet celé vybavenie aj na to, aby ste tam mohli prežiť, dajme tomu, 2 týždne, 3 týždne? Podmienkou týchto tímov, ktoré sa ponúkajú na pomoc v rámci civilnej ochrany Európskej únie, je sebestačnosť. Náš modul deklaruje 7 dňovú sebestačnosť. Úlohou je, alebo cieľom je, aby postihnutá krajina nemala starosť s týmito tímami. Hej, že prídeme tam a pýtame, dajte nám ubytovanie, dajte nám stravu, dajte nám auta, dajte nám, ja neviem čo všetko. Preto to ubytovanie, strava, aspoň tých prvých pár dní, kým sa tá krajina, ktorá je postihnutá s týmto nešťastným, spamätá. Pretože aj teraz v tom Turecku to bolo vidieť, že už ten tretí, štvrtý deň už začala fungovať tá logistika zo strany Turecka pre tie záchranné týmy, aj pre to obyvateľstvo postihnuté. Tak aspoň na tieto prvé dni tieto týmy deklarujú sebestačnosť. Ja som videl a zažil som to s vami ešte predtým, ako sa dostaneme k tomu, ako ste prileteli potom už na turecké letisko, tak preskočím túto udalosť a vy ste si rozložili váš stan, ten veľkoplošný, veľkokapacitný, ten stan, ktorý aj diváci vidia napríklad v našich v Krimi novinách, keď ukazujeme vašu prácu, tak to sú tie červené, ano, také obrovské stany. Najprv na jednom mieste, ale potom ste sa museli presťahovať. Čím to bolo?
tam v tom mieste, kde sme ten stan my rozložili prvý deň, tak aj na tých záberoch bolo vidno, že okolo nebol nikto v tom momente, že sme na tej ploche pred tým štadiónom, to bolo vlastne futbalový štadión a parkovisko, že okolo nás bolo voľné priestranstvo, čiže mali sme nejaký svoj priestor, kde sme mohli sa obytovať, teda kde sme mohli nejakým spôsobom fungovať, teda bol zabezpečený odpočinok a doriešiť sme museli v podstate pohonné hmoty, aby sme mohli teda fungovať s vykurovaním, keďže nočné teploty klesali pod bod mrazu a aby sme mali nejaké to svoje zázemie. Čo sa tam stalo? Vlastne doviezli sa tam stany toho červeného polmesiaca, ktoré rozdávali tomu zasiahnutému obyvateľstvu, aby teda mali nejaké núzové prístrešie a za tú noc sa tam rozložil celý tábor tých vlastne zasiahnutých a už tá situácia, ktorá nastala na tom mieste, pre nás nebola bezpečná. Tým pádom my sme museli riešiť aj vyhľadávanie osôb, aby sme tam my nestravili a nezabíjali čas riešením problému s ubytovaním všetci, tak časť odišla do toho mesta pomáhať a hľadať teda osoby a časť ostala na mieste, kde zabezpečovali presun toho tábora vzhľadom na tú bezpečnostnú situáciu do druhej časti, to bol Hatay Expo, kde bol teda base of operation, ako základňa z ktorej sa vychádza na operácie, kde bolo viacero tímov. Tam tá bezpečnostná situácia bola diametrálne odlišná, keďže mali tam ochranu armády a polície a bolo tam nejaké aspoň šťastí za zemie. Áno, ja len ťa doplním, že aby si aj posluchači vedeli predstaviť aj diváci, o čom si teraz povedal. To bolo obrovské parkovisko pred tým štadiónom, kde naozaj, keď ste v pondelok v skorých ranných hodinách, ako ste tam dorazili, tak ste mali čas rozložiť si ten svoj modul, tú ubytovaciu základňu a naozaj to parkovisko bolo prázdne a potom tam prišlo stovky stanov, ktoré boli rozložené z priebehu niekoľkých hodín, kde mohli byť ubytovaní ľudia, ktorí prišli pri tom zemetrasení o svoje zázemie, o svoje domy a žili na uliciach. Takže naozaj, ja keď som tam prišiel, tak najprv som videl vás a potom v zápätí tam bolo stovky, naozaj stovky stanov a stalo sa to jedno utečenecké centrum, ako keby to sú také stany, ktoré vidíme pri humanitárnych pomociach alebo organizáciách, ktoré sa starajú o utečencov napríklad v sýrskom pohraničí. Takže vy ste sa potom presťahovali do toho základného druhého tábora, kde ste už mali to svoje bezpečné zázemie, tam už boli všetky záchranné zložky viac menej zahraničné, ktoré prišli aj s vami a začali ste pracovať, ale v podstate už z toho letiska, keď ste vystúpili z vládneho špeciálu, tak čo vás tam prekvapilo na tom tureckom letisku? A to bolo letisko Adana, ktoré bolo 200 km vzdialené od epicentra, kde ste už smerovali pracovať v záchranných, pri záchrane týchto ľudí. Tam na tom letisku sme videli, že už tam prichádzali aj iné zahraničné záchranné týmy. V podstate tam každý na RDC, čo je príjmacie a príjmacie stredisko pre tieto záchranné týmy, ktoré registrujú, kto prichádza, zhruba im zadelia, kam by sa mali presunúť, kde ich je potrebné. Aspoň to je v tom prvotnom nasadení. Potom už sme si museli zohnať sami ten prostriedky na transport. Čiže my sme sa presunuli vrtuľníkom do mesta Hatay. Ostatný materiál sa presúval po pozemných komunikáciách. My sme v tom Hataji potom asi čakali 3 alebo 4 hodiny, kým sa po tých pozemných komunikáciách ten materiál k nám presunie. Medzi tým už chalani boli vyslaní na to vyhľadávanie. To bola horská služba s obsami. Áno, plus naši, ktorí ich sprevádzali a tam sa doplňovali na tom mieste. Ak by pes označil, tak naši by začali s tými prácami, kde odstraňovanie sutina, alebo čo by bolo treba. Tuto zatiaľ sme aj tým miestnym jednotkám, lebo tam boli tam vojaci, tak tým sme povedali, že sme schopní vyhľadávať, ale nie vyťahovať alebo vyslobodzovať, pretože ten materiál sme ešte nemali pri sebe. Takže toto bola len tá prvotná pomoc, aby sme tam nezaháľali, aby sme využili ten čas čo najefektívnejšie. Aké to bolo, keď ste prišli už na miesto a začali ste teda pracovať? Už ste tam mali psov, už ste mali
nejakú základnú techniku, možno kamery štrbinové alebo ten echolokátor, ale tie ťažšie prístroje, tie vás čakali. Prišli ste tam, dostali ste nejaký rámec, nejaký štvorec, ktorý budete prehľadávať. No tak, akože ja osobne som išiel do toho centra na tých unimogoch, na teda nákladných autách, na korbách, nás vojaci doviezli do centra mesta, alebo teda asi nejakého centra. Z toho som, aspoň z tých budov, ktoré tam boli, som to ja tak pochopil, lebo oproti bola nemocnica. To nám vysvetľovali tí domáci. My sme prišli k budove a to bolo už na tom mieste, kde nás dovezol ten vrtuľník, to bol pre nás šok. Ale keď sme prišli tam, tak to bola totálna, neviem, nazvem to apokalypsa, lebo tam boli popadané budovy v celku. Boli tam zrútené časti, zrútené poschodia, že tie budovy zničili pod sebou tie prvé, druhé poschodie. Bolo to navrstvené a každý zasiahnutý človek hľadal svojho príbuzného. My sme tam prišli, rozdelili sme sa na tri skupiny s tým, že boli všetci traja psovodi nasadení od Horskej záchrannej služby a vždy k ním boli pridelení dvaja príslušníci Hasičského záchranného zboru. Spolu vyhľadávali, my sme si začali zakresľovať miesta, ktoré sme prehľadali s psami. Viac menej tie psi neindikovali žiadne živé osoby, aj keď tí domáci tvrdili, že ešte tam pred chvíľou niekoho počuli kričať, dýchať, majú tam príbuzných. Každý od nás chcel tú pomoc, lebo videli záchranárov oblečených, vystrojených v prilbách a my sme sa im aj snažili vysvetliť, že momentálne tu tie prostriedky na tú záchranu a vyslobodzovanie osôb nemáme. Jediné, čo pre nich vieme spraviť, že vieme nasadiť tých psov a potvrdiť alebo vyvratiť, teda, že tam tie osoby živé sú alebo teda nie sú. Tak toto sme my na tom mieste robili. Prešli sme, my sme sa tam v tom centre pohybovali zhruba nejaké 3 hodiny. A po 3 hodinách už aj tie psy, už kolegovia z Horskej záchrannej služby povedali, že teda psi už sú unavené, lebo aj ten pes má určitý časový kapacitu, že dokáže vyhľadávať a že sa na to dokáže sústrediť a vyhľadávať tie živé osoby a po nejakom čase už aj ten pes má toho dosť. Čiže boli sme nutení im vysvetliť, teda, že už my nemáme a v tom momente sme nemali ani tie echolokátory, bohužiaľ, lebo boli na ceste, týtou technikou po pozemnej komunikácii, aby sa k nám dostala. Čiže my sme nemali, mali sme len vyhľadávanie pomocou psov, to technické vyhľadávanie sme v tej chvíli na tom mieste nemali. Čiže presunuli sme sa na miesto, kde nás tie vojenské auta vysadili a čakali sme, a ja som komunikoval aj so Zdenkom, že či je možné, aby tie auta pre nás prišli naspäť. My sme tam čakali, tie auta medzi tým už si myslím ja, že dorazili tie týmy ďalšie, ktoré oni rozvážali alebo teda potrebovali rozvážať inú pomoc, možno tých vojakov, ktorí boli na mieste. Čiže nebolo možné, aby tie auta pre nás prišli. My sme tam čakali zhruba pri tej nemocnici nejakú hodinu, hodinu a pol, myslím, že príde to auto, lebo sme nevedeli, že kde nás tie auta doviezli, ani sme nemali predstavu, lebo sme sedeli na korbe. V tom prostredí ste boli, v podstate z lietadla ste sa dostali rovno medzi ruiny, obrovské ruiny celého zničeného mesta. My čo sme prehľadali... Prepáč, ešte ťa doplne, lebo ja som komunikoval s vojakmi, ktorí zabezpečili to, tie prvotné vozidla, ktoré ich odviezli do toho priestoru. Keď som bol za nimi, že už by som ich potreboval doviesť k nám, povedal, že majú síce auta, ale nemajú pohonné hmoty. S tým to bol strašný problém v tých prvých dňoch, lebo bola narušená infraštruktúra, tam to nefungovalo, benzínové pumpy boli úplne odstavené, takže mali sme problém ich doviesť späť, lebo nebolo ako. Až potom sme to zabezpečili s tými vozidlami, ktoré v podstate nie viezli ten náš materiál a cestou sme sa spojili a zobrali teda všetkých, ktorí boli nasadení v tom priestore. My sme sa teda dohodli na tom mieste všetci, my sme sa stretli všetky tie tri skupiny a dohodli sme sa, že teda vyrazíme pešo. Kolegovia z horskej služby mali pri sebe GPS-ky, čiže oni zmerali tú vzdialenosť, vedeli sme, že to je nejakých do 2 km vzdušnou čiarou. Nevedeli sme teda ulice, vedeli sme smer. Boli s nami už vtedy miestni dobrovoľníci, ktorých nám pridelili vlastne tá armáda. To boli ľudia, ako sme sa rozprávali, niektorí boli inžinieri z jadrových elektrární, ktorí vedeli po anglicky a to bolo pre nás veľmi dobre, pretože vedeli tlmočiť s našou angličtinou do ich jazyka, teda, že čo sme schopní, čo ideme robiť a aj je to bezpečnejšie, keď je tam niekto s vami, kto vie ten miestny jazyk a je miestny. Vie sa vcítiť do tej kože tých ľudí, aj do tej mentality, že vie to pretlmočiť, skorigovať tú situáciu, tak. Lebo tie kultúrne odlišnosti sú tam badateľné. Čiže
Čiže je to lepšie. A... Poďme k tej práci. Teda, kedy ste začali teda už naozaj identifikovať ľudské hlasy a zachraňovať ľudí, že už ste vedeli, tu sú a ideme do toho, a aká to bola vaša práca v tom okamihu? Tak to môžem ja nejak popísať. My sme tam prišli v útorok do Turecka. Prvotné teda chalani už začali vykonávať to vyhľadávanie, vtedy sme, alebo oni nenašli teda ešte nič. Prvotnou našou úlohou bolo vybudovať si zázemie, tak aby sme mali kde odpočívať. To už sme povedali, presne ten základný stan, takže ste museli na dvakrát stavať. Áno, takže my sme začali túto prácu plnohodnotnú vykonávať v stredu. Tak ako sme prespali v tom prvom tábore, jedna skupina riešila to presťahovanie, prvá skupina, alebo je tá druhá skupina teda, išla na to vyhľadávanie. A samozrejme, ale už... záchranné zložky, záchranné Turecka, oni pokračovali, váš support, teda vaša podpora prišla plnohodnotná v stredu v skorých ranných hodinách a začali ste pátrať po ľuďoch. Tam ešte spomeniem, že kinológovia z tej horskej záchrannej služby, my keď sme postavili tábor, išli ešte na nočné vyhľadávanie, tam nejaké 3-4 hodiny asi vyhľadávali a potom sa museli peši vrátiť z tej akcie, lebo už auto, ktoré ich tam odviezlo, už tam ich nečakalo. Tak to bol taký prvotný, alebo už v podstate druhý zásah, pretože prvý bol ešte, keď sme čakali na tom mieste, kde nás vysadil vrtuľník, tak to bol prvý zásah a to nočný bol druhý. Ale vrajme plnohodnotne sme začali fungovať od rána v stredu, kde už sme plnili tie úlohy, kvôli ktorým sme tam prišli. Spomínate si na okamih, keď ste identifikovali živého človeka? No to bol ten stredu, ten deň, keď sme vlastne boli nasadení na operáciu s maďarským tímom, ktorý bol na mieste, mali tam rozpracovanú činnosť na záchranu jednej živej osoby. Ten zásah tam v tomto konkrétnom prípade bol dosť náročný. To bola budova, rodinný dom, alebo hotel, alebo nejaká veľká... To vyzeralo, že to bola taká bytovka, možno 5 poschodí, ktorá bola kompletne spadnutá na jednu kopu. Bola to taká plošná troska, kde sme chodili po strešnom paneli tej budovy. Tam už boli nejaké prierazy urobené. Maďarskí kolegovia odtiaľ vyťahovali pred nami krátko už nejaké osoby živé a urobili prieraz v jednej časti budovy a zistili, že je tam uväznená osoba, teda dieťa. My sme sa vlastne k ním pripojili a spolupracovali sme s nimi na vyslobodení tohto chlapca. No a oni tam, celá tá operácia trvala nejakých 30 hodín zhruba. Čo ste museli urobiť? Takže Maďari tam mali svoje vybavenie, to boli taktiež hasiči, alebo? Oni boli dobrovoľný tím, oni mali nejaké vybavenie, my sme ich doplňali s hydraulickým náradím, s pneumatickým náradím. Poskytovali sme im vlastne zariadenia na rozoberanie konštrukcií, ako zbíjačky, rozbrusovačky a tieto veci. Čiže toto sme robili ten prvý deň až zhruba do noci, do druhej. Ako komunikoval ten chlapec s vami, to bol, myslím, že tínedžer, ak sa nemýlim. Okolo 12 rokov. No, takže plus dieťa minus. Komunikovalo s vami? Komunikovalo, teda my sme pracovali na jeho záchrane. Dávali sme mu aj vodu, on ešte s nami plynule komunikoval, bola tam tá miestna jednotka, ktorá zasahovala tiež na mieste. Oni nemali vybavenie žiadne, boli skôr takí ako keby záchranári iba. A tá pani z tej miestnej jednotky s ním komunikovala, teda hovorila jeho požiadavky a my sme pracovali na jeho teda vyslobodzovaní. Aké boli jeho požiadavky tohto dieťaťa pod tými troskami a v akej štrbine alebo kde sa nachádzal? To bola taká dosť veľmi komplikovaná situácia, pretože on sa nachádzal, okolo neho bola vlastne celá jeho rodina, tým už nebolo pomoci. Matka, sestra, otec a ešte tam bola jedna dospelá osoba, čo nebola identifikovaná. Vlastne on bol pod takým nosníkom. Vlastne nohy tam mal zakliesnené. A my sme sa ho snažili teda nejakým spôsobom najprv sa dostať k tým nohám, aby sme teda zistili, aká je tá jeho situácia, do akej miery má tie nohy zasiahnuté,
v akej vzdialenosti a snažili sme sa vyriešiť všetky tie prekážky, ktoré tam boli. Tam ešte nad ním boli také kovové dvere, tie sme najprv museli odstrániť. Čiže to sme urobili s hydraulickým rozpinákom, potom sme použili rozbrusovačku, aby sme si tam spravili nejaký pracovný priestor. Následne sme odzbijali taký panel a videli sme teda, v akej situácii. Toto trvalo strašne dlhý čas, kým sme vôbec zistili, že v akej situácii, v akej polohe je. Čo ste zistili? Že je nad ním jeho otec, teda privalený, a že to bude komplikované, a snažili sme sa ho teda nejakým spôsobom odtiaľ dostať tak, aby tá jeho újma bola čo najmenšia. A aby to aj prežil ten zásah, lebo hovoríš, že ste tam museli použiť rozbrušovačky, museli ste tam odstraňovať nejaké panely, robiť si váš pracovný priestor. On bol celý čas privedomý, ten chlapec? Bol privedomý, komunikoval, on mal zdravotnícku pomoc, bol tam paramedík vlastne od maďarského tímu. Medzi tým musíme povedať, že naši psovodi z Horskej záchrannej služby hľadali v meste, lebo tam pri nás nemali urobenú činnosť, alebo teda nebolo tam pre nich činnosť na to vyhľadávanie, lebo identifikované osoby boli. Oni zatiaľ prepatrávali v centre mesta, kde sa im podarilo nájsť 4 živé osoby niekde pri schodisku. My sme si mysleli, že toho chlapca dostaneme von a presunieme sa teda na to miesto, kde oni našli tie 4 živé osoby. Medzi tým sme my komunikovali, zistili sme, že na vyslobodzovanie toho chlapca budeme pracovať dlhšie časové obdobie. Teda tým pádom sme sa my nemohli presunúť tam. Komunikovali sme teda to, aby to bolo nahlásené do tábora, aby vedeli vyslať nejaký druhý tím, keďže boli identifikované osoby, a prišiel rumunský tím, ktorý pracoval teda na vyslobodzovaní tých 4 osôb, ktoré našli psovodi v tom centre. Ten chlapec to pracovať pri takomto malom dieťati, a akokoľvek pri živom človeku, ktorý má ešte zaklesnené nohy tam a vy. Ako ste to vy vlastne zvládali? Viem, že ste zachranári, ste hasiči, čiže robíte nehody, dopravné ťažké nehody, iné živelné pohromy, takže vy ste zvyknutí na to, že tam niekto, obeť, s vami komunikuje, je tam krík, je tam obrovská tá emócia, ale ako to prebiehalo v tomto prípade s týmto chlapcom? On bol nejakým spôsobom utlmený a tým paramedikom, alebo celý čas? On už v tých sutinách bol teda dlhý čas. On už bol utlmený aj tou bolesťou, možno už tie nohy necítil, a ten maďarský paramedik mu niečo dal, to ja už som nezisťoval. My sme sa zamerali na riešenie tých prekážok a odstranenie, aby sme sa vedeli teda k nemu dostať, a túto stránku tej veci sme až tak nevnímali, keďže to bereme ako nejakú úlohu, ktorú my musíme urobiť a teda byť čo najprofesionálnejší v tom, aby sme boli zameraní iba na to, čo je našou úlohou. Dá sa odstraňovať takáto sutina, takéto ťažké predmety bez toho, aby to viac a viac poškodzovalo toho človeka, ktorého zachraňujete? Nie, tam to bolo komplikované v tom, že všetky konštrukcie, ktoré boli okolo neho, boli nosné. Čiže my sme tam nemali ani prostriedky na paženie. Mali sme tam, aby sme zabezpečili jeho priestor, aby sa ten panel, ktorý bol nad ním, neposúval bližšie a bližšie, teda k nemu, zmenšoval by sa mu ten životný priestor. Tak sme použili hydraulický zdvihák z nákladného auta, klasická hovorová panenka, ktorú sme tam dali. Vypodložili sme tam hranol drevený, ktorý sme našli na mieste, aby sme ten panel trochu zdvihli, a až následne sme to začali rozoberať, aby sme tam mali pri ňom nejaký pracovný priestor. A boli tam v tej chvíli 3 osoby, 3 záchranári, a podávali sme si košík s tou sutinou hore, a tam sme to vysypali, aby sme čo najviac toho pracovného priestoru získali. Pracovali ste v nejakom tuneli, alebo on bol blízko tej Nie. Dosky, po ktorej si sa pohybali? Zhruba, no nad ním bolo strešný panel, panel jedného poschodia, druhého a tretieho, a on bol až pod štvrtým, kvázi ako keby poschodím. Čiže pre predstavu, bolo to od toho povrchu, na ktorom sme boli, na tom strešnom paneli, cca 3-3,5 metra výškových vzdialené. Čiže v takejto hĺbke on bol a v takejto štrbine teda sme my pracovali. Ten priestor tam bol naozaj zúžený.
Už len kvôli tejto záchrane bolo naozaj významné ísť na toto miesto a že ste tam pomáhali, ale to neskončilo. Boli ste potom pri ďalších ešte takýchto akciách po týchto 30 hodinách, keď chlapec bol vyslobodený, tak ja som videl, že záchranári tlieskali si navzájom aj medici. Zažili ste tam aj vy takýto okamih pri tomto, že ste si tak aj oddychli a aj ste boli taký naplnení takého zadozučenia, že chlapec bol vonku? No to... Toho chlapca sa nám ale nepodarilo vyslobodiť vtedy, v ten deň. On tam ostal. Čiže tam sa riešilo až ten posledná vec, ktorá bola, že zavolal sa tam amputačný tím, ktorý teda mal prostriedky na amputáciu. To bolo posledné riešenie aj po dohode s tým maďarským tým lídrom. A on ten tím vlastne zhodnotil na mieste, že nie je to možné v týchto podmienkach. Čo to znamená? Že ten chlapec tam ostal a pracovalo sa na vlastne vyhrabávanie, aby sme teda neskončili tú prácu, aj keď sme vedeli možno, že už sa ho nebude možné ho vyťahnuť, ale aby sme aj my dali tú šancu, že urobíme všetko a maximum preto, aby sme ho dostali. A máte informáciu, ako tá akcia celá skončila? Chlapec po konzultácii s maďarským tímom, tí vraveli, že chlapec to neprežil. Ďalšie osoby, aká bola ďalšia cesta z tohto objektu ďalej? My sme vlastne išli do tabora, prišli sme zhruba o 2:00 v noci. My sme išli si na pár hodín oddychnúť, teda ten tým, čo pracoval na mieste, a na druhý deň už nás čakali ďalšie činnosti. Boli sme odvezení zase ten patrací tým do centra mesta, do inej štvrte. Tam sme mali pridelený sektor, keďže už tie miestne jednotky už mali nejaké informácie tam na mieste, rozsah, a mali vytipované lokality, kde by sa mohli nachádzať osoby. To sme už prišli aj s psovodmi z Horskej záchrannej služby a vlastne s vyhľadávacími prístrojmi, s vyslobodzovacím naradím. Takže my sme tam dostali pridelený sektor a vyhľadávali sme na tom mieste ten druhý deň. Čiže od rana, od skorých ranných hodín zase celý ten mechanizmus prebiehal. Chodili sme po okolí, po tých zrútených budovách, vyhľadávali sme, kde nám určila tá miestna jednotka, kde bol predpoklad teda, že by sa mohli nachádzať živé osoby. A takto sme tam strávili celý deň a vtedy sa nám podarilo nájsť aj tých 5 živých osôb na tom jednom mieste. To miesto sme my potom odozdali im, aby mohli tie osoby vyslobodiť. A ten vyhľadávací tým sa presunul na ďalšie miesto, kde boli ďalšie dve osoby nájdené. V čase, keď ste začali pracovať, tak ja som sa pripojil k tureckým záchranárom a dobrovoľníkom a dostal som sa do zrúteného hotela, kde z podzemnej garáži sme presekávali v podstate tunel na prvé poschodie, kde boli v troskách zaklesnení 5 ľudia, z toho 2 deti. Ale prečo som tam ja zostal, napriek tomu, že som myslel, že to bude rýchlejšie, ako to trvalo asi 3 alebo 3,5 hodiny, tak ten dôvod, prečo som tam zostával s nimi, bol ten, že som mal silné svetlo a tí záchranári mali naozaj pri sebe len mobilné telefóny. Prečo to spomínam? Spomínam to preto, lebo ja som tam videl týchto ľudí pracovať iba v rukaviciach, bez prilieb, bez všetkých potrebných takýchto špeciálnych prístrojov, ako ste si vyvedeli doniesť zo Slovenska. Oni mali len naozaj krompač a jedny veľké rožnice, ktorými dokázali prestrieť roxorové výplne betonových týchto sutín, ktoré rozbili predtým týmito krompačmi alebo tým krompačom. Čo ste videli? Akú výstroj vlastne tureckí záchranári a dobrovoľníci mali na miestach, kde ste vy boli? A mali vlastne nejakú tú výstroj, keď ste vy s nimi pracovali? Tak my, keď sme spolupracovali, tak tá jednotka, oni mali napis GEA, teda neviem, čo to v tej turečine znamená, ale oni mali relatívne výstroj na to vyťahovanie z tých závalov a boli školení na tieto veci, lebo my, keď sme prišli na to miesto, oni mali vytvorené asi 4 alebo 5 prierazov na tej jednej budove, nemali vyhľadávacie prístroje, čiže naša úloha spočívala v tom,
že tie miesta, ktoré oni otvorili a kričali do nich, nepočuli. My sme tam nasadili najprv psov a následne bol nasadený ten echolokátor. Ten miestny záchranár po osadení toho echolokátora začal kričať do tých otvorov, že ak je tam niekto, nech sa ozve buď hlasom, alebo ak môže, nech nejakým spôsobom zaklope na konštrukciu. Ten echolokátor je natoľko citlivý, že prenáša šumy po konštrukciách. Tá konštrukcia veľmi železobetónová, veľmi dobre vedie zvuk na dlhé vzdialenosti. Čiže my sme počúvali a snažili sa zachytiť nejaký zvuk, ruch niekoho, kto by mohol byť uväznený v tých troskách a následne by sme sa teda k nemu dostali. Na tom mieste, kde sme s nimi spolupracovali, kde oni mali tie otvory, sa nepodarilo teda lokalizovať nikoho. A postupne sme sa takto presúvali po tých ostatných lokalitách. Keď hovoríš, že, alebo keď spomínate, že komunikujete nielen tým, že kričí tá zavalená osoba, ale že môže nejakým spôsobom vydávať nejaký iný zvuk buchaním, alebo čo, tak tam sme to videli aj u vás, že zobrali ste nejaký kameň alebo nejakú sutinu a buchali ste na tú konštrukciu, trikrát stichli ste a počúvali, tak toto máš na mysli, takýmto spôsobom, tie komunikačné spôsobom, prostriedky sa využívajú. Aby on vlastne zopakoval ten signál, lebo môžu tam byť nejaké taktiež nejaké rušivé elementy, môže byť, že na tom mieste pracovali už bagre, ťažká technika, čiže tie zvuky toho ruchu na mieste, lebo všade sa pracuje, tam na jednej ulici je obrovské množstvo zasiahnutých budov, všade sa pracuje, všade je nejaký ruch, aby sme vedeli, že teda tri zaklopania, on to zopakuje, väčšinou sa to tak stáva, že ten človek, keď to počuje, tak sa snaží ten signál zopakovať, tak aby sme vedeli a vedeli to potvrdiť, že teda tam niekto je, ak nemôže teda zakričať. Okrem týchto echolokátorov ste tam používali aj štrbinové kamery a ďalšie, alebo termo. Ja konkrétne som bol svedkom, keď sme žiadali obete týchto, alebo teda príbuzné obete, aby som, keď viem, zohnal termokameru. Používali ste aj takéto prístroje a boli účinné? Našli ste vďaka tomu nejakých ľudí? Tento typ prístrojov sme nemali. To bola súprava, je to štrbinová kamera, v ktorej sa, ako v tej súprave sú aj tie seizmické snímače. Takže mali sme dve takéto súpravy, ktoré poskytla Horská záchranná služba. Oni majú už vo výbave. Tak tie sme používali. Termokamery sme nebrali. Tam termokamery pri takýchto vyhľadávaniach, neviem, že nie sú potrebné alebo účinné, ale to povrchové vyhľadávanie, to si robia aj miestne jednotky. My sme sa zameriavali na vyhľadávanie pod ruinami. Išli ste bez hlavo, keď to takto poviem laicky, do zrútených domov, alebo respektíve ste identifikovali, lokalizovali, pomohli zabezpečiť a dovnútra do tých domov ste nevchádzali? Lebo aj turecká televízia napríklad včera ukazovala záznamy, keď záchranné zložky išli do takého prierazu a keď vychádzali, tak sa ten dom alebo tie sutiny nad nimi sa na nich zrútili a v podstate prebiehala okamžite ďalšia paralelná alebo súvislá záchrana, nielen tých obetí, ale aj týchto záchranárov, ktorí tam ostali pod tými troskami. Tak ako ste sa rozhodovali, kedy tam vôjdete alebo či vôbec vôjdete? My bezhlavo sme nevstupovali do nejakých priestorov. Najprv sa spravila nejaká, ja ako teda veliteľ tej vyslanej jednotky, veliteľ zásahu, som zhodnotil vizuálne väčšinou, lebo nejaké iné prostriedky momentálne zatiaľ nemáme na toto zhodnotenie tej budovy alebo tej konštrukcie. Som zhodnotil, že aké je to riziko zhruba pre nás. A zohľadom na to som boli nasadzovaní aj tí chalani, ktorí zasahovali na tom mieste. Ak to riziko bolo príliš veľké a bolo teda reálne, že by tam niekto mohol byť živý, tí chalani tam museli ísť to preveriť, či už tou štrbinovou kamerou, alebo tým echolokátorom. Čiže bol čo najmenší počet nasadzovaný na to miesto a my robíme systémom tzv. Nulového hráča, ktorý stojí a pozerá tú konštrukciu, obhľadajú nepretržite. Keďže tam boli aj dotrasy, aj toto je veľké riziko, že
ak príde dotras alebo nejaký záchvev, tie budovy sú nestabilné a v každom časovom okamihu hrozí, že tá budova môže tým otrasom spadnúť, zrútiť sa, môže sa zrútiť časť konštrukcie, stačí, že zafúka vietor, povolí nejaký blok vymurovky, ktorá je výplňová, zavalí tam niekoho, čiže stále niekto sledoval a bol pripravený na to, že keď sa niečo pohne, šuchne, že a okamžite zalarmuje ten tím, ktorý bol nasadený a oni mali pokyn všetko nechať tak a opustiť ten priestor, aby boli v bezpečí. Stala sa tam situácia, že ste sa cítili v ohrození, keď ste pracovali? Tak zo začiatku to bolo také, že neboli sme zvyknuté na tie dotrasy, čiže keď boli aj chalani v tom priestore, tak keď prišiel ten prvý dotras, hneď sme ich vyťahovali von, čiže v tom ohrození skôr v tom zmysle, že to miestne obyvateľstvo sa dožadovalo pomoci, videlo záchranárov a myslelo si, že dokážeme kvázi všetko. Chceli, dožadovali sa pomoci, aby sme tých ľudí išli vyslobodiť, aj keď sme ešte nemali to náradie alebo ten materiál, alebo nemali sme dostatok prostriedkov na vytvorenie si svojho bezpečného pracovného prostriedku, nakoľko v ruinách je potrebné stabilizovať tie trosky, aby ten záchranár ako taký nebol ohrozený. Teda to riziko zmenší na maximálnu možnú mieru, aby bol schopný zachraňovať aj ďalšie dni. Nie sa bezhlavo do každej záchrannej akcie vrútiť a stále zhodnocovať tú situáciu a vyhodnocovať, že čo je pre mňa ešte akceptovateľné riziko, do akej miery si môžem dovoliť zariskovať na to, aby som vedel niekoho vyslobodiť. Ja keď som sa pohyboval po týchto uliciach a medzi týmito domami a dokumentoval som teda prácu záchranných zložiek a som komunikoval s ľuďmi aj s tými obeťami, pozostalými týchto obetí, tak neustále som počul praskanie, rôzne buchanie alebo tak. Záchvy ako také som ja necítil, ale toto som veľmi intenzívne tam vnímal. Predpokladám, že tie budovy aj pracovali a tak. Predsa len ste tam boli týždeň, kedy došlo k rozhodnutiu, že vaša práca tam v podstate už nemá až taký význam. Lebo v istom okamihu ste aj vy, predpokladám, že si povedali, že tuto už naše vybavenie a naše možnosti končia. Kedy to bolo? Už asi vo štvrtok. Myslím, že už sme sa začali nad tým zamýšľať, že šanca na to, že tie naše alebo psi z Horskej záchrannej služby začnú čo stále menej a menej označovať miesta, kde sa môžu nachádzať ešte živé osoby. Ďalší faktor bol, že sa zhoršovala bezpečnostná situácia. Tí obyvatelia boli stále zúfalejší, by som to tak mohol nazvať. Či už, pretože oni celý čas strávili vonku. Nikto z nich nebýval, či už tá budova stála alebo nestála. Všetci trávili ten deň aj noc vonku. Čiže aj únava, aj zúfalstvo zvyšovali, špičkovali tie emócie. A pre tých záchranárov, ktorí sa pohybovali v tom priestore, kde mali vykonávať tú záchrannú činnosť, to bolo stále čím ďalej viac a viac problematickejšie. Našťastie, aspoň v tom tábore sme mali pokoj na ten oddych a aspoň na chvíľu boli eliminovaní od týchto faktorov. Ale na mieste zásahu to bolo zle, tak sme začali teda vyhodnocovať túto situáciu ako vzhľadom k tomu, koľko ľudí by sme možno že ešte mohli nájsť alebo zachrániť, a miere rizika, tak tá miera rizika začala byť prevažujúca, tak vtedy sme sa teda začali už nahlas o tom rozprávať a oslovili sme už aj naše riadiace orgány na Slovensku, že bolo by dobre, aby sme našu misiu ukončili a začali s procesom demobilizácie, čiže ukončenia činnosti presunu na letisko a transportu na Slovensko. Ja som to presne toto taktiež začal vnímať, ale z pohľadu novinára ja nie som limitovaný tým ako vy, ale vnímal som tú situáciu, že keď si uvedomili tí pozostali, že tie záchranné týmy v istom okamihu odídu a prídu ťažké bagre a veľké autá a začnú odvázať tie sutiny preč a prídu robotníci, ktorí budú pátrať teda už len po mŕtvych, tak naozaj tí
ľudia boli už tak zúfali, že už tam to mohlo prechádzať aj do nejaké agresie, lebo cítili, že záchranné zložky, keď sa zbalia a niektoré zložky odišli ešte skôr ako vy. Ano. Takže tá bude situácia naozaj vypätá. Ale predsa len existuje nejaký predpis alebo nejaký odhad, že naozaj, že tá zlatá hodina alebo tie zlaté hodiny, kedy sa dajú ešte nejakým spôsobom intenzívne zachraňovať ľudia, je to tých 72 hodín? Alebo akým spôsobom, kedy je tá hranica, že tak tu na už naozaj, že treba rozmýšľať pri napríklad stiahnutí sa a vystriedania týmu s ťažkou technikou? Tú hranicu je asi ťažko presne definovať. Tam záleží od podmienok, od typu sutín, od klimatických podmienok, neviem, ťažko to zhodnotiť. Tam už priamo v tom teréne jednotlivé týmy vyhodnocujú každý deň tú situáciu a aj komunikujú medzi sebou a vrajím už potom, keď tá zhoda sa blíži k tomu, že áno, už je čas, tak môže už vtedy sa nad tým treba zamýšľať. Niekedy, keď je na niektorých iných miestach, my sme boli v tej oblasti, kde nebol zriadený OSOK, teda ten riadiaci štáb, ktorý koordinoval činnosť zahraničných tímov, tak vtedy oni vyhodnotia na základe tých feedbackov z každého jednotlivého dňa, že koľko ľudí sa ešte zachrání, koľko sa nájde, tak keď tá krivka na tom grafe pomyselnom začne prudko klesať, tak vtedy sa začínajú zamýšľať, že áno, začneme tieto týmy postupne ako keby ukončovať tú činnosť. Tak zase je dobré, aby tá činnosť bola, nie všetky týmy sa dnes rozhodnú, že ideme preč. Ano. Pretože zahltia sa zase komunikácie, zahltia sa letiska, tak tiež je dobré tú činnosť niekedy koordinovať tak, aby sa postupne začali tie týmy odsúvať. Je dobré, určite je dobré, že vy máte, neviem, že najslabšiu výbavu, ale tie možnosti najmenšie, tak choďte vy. Tieto týmy ešte vedia pomôcť to svojou tak výbavou. Tak racionálne to nejakým spôsobom zmanažovať. Aby sa to koordinovalo. Ale že striktne povedať, že dnes už je zbytočné ísť hľadať a poďme domov všetci, to sa takto asi nedá. Ale Slovensko chcelo tú vašu misiu predložiť. Hej? Keď sme sa naposledy tam bavili, že už asi pôjdete, že v nedeľu, tak viem, že ste mali tú informáciu, že by ste tam pravdepodobne predsa len mohli ešte zostať dlhšie. Komunikovali ste aj takúto aj to bolo možnosť? V hre, ale vrajme, vzhľadom k tomu, ako sme mali tú technickú výbavu, už to nemalo asi zmysel, pretože už nastupovali ťažké mechanizmy. Už v tej dobe, keď sme tam boli ten druhý, tretí deň, už tam bagre začali odsúvať tú sutinu. A v podstate, keď sa nasadia ťažké mechanizmy, tak tá ručná práca tých záchranárov stráca zmysel. Tá piplačka, a to v podstate to pretože naozaj... Každá jedna, ako Michal spomínal, že 30 hodín sa snažili vyslobodiť jedného chlapca. Niekto povie, že čo tam takú dlhú dobu robili, ale to nie je, že odbúcham obkladačky zo steny. To je opatrná práca, aby sa jemu neublížilo, aby sme sa my neohrozili. Takže tie jednotlivé záchranné práce zaberajú strašne dlhý čas. Je to žalostné si predstaviť, že pracujete na záchrane chlapca a nakoniec sa to žiaľ Bohu nepodarí a ten chlapec aj tá situácia, on to nezvládne. Čo si odnášate z tejto misie, chlapci? Čo si odnášate z toho, že ste boli pri takejto záchrane ľudského života? Tak osobne ja si odnášam, že... tie problémy, ktoré máme my v každodennom živote, tak som prehodnotil a už sa na veci asi budem potom to pozerať úplne inač. Z úplne iného pohľadu, z nadhľadu. A tak, že pokiaľ nezažije hen také zúfalstvo človek, tak si nevie predstaviť, že čo je v živote podstatné a dôležité. A to hovoríš ako otec viacerých detí, taktiež Zdenko, ty? Podobne ako Michal, určite takisto... Som plný emócií odtiaľ. Videli sme ľudí, ktorí by dal neviem čo za to, aby mu niekto dal väčšiu nádej, možno nejaký prostriedok, aby si aj sám mohol toho príbuzného vyhrabať. Ešte je to také dosť čerstvé. No, sme ešte plný emócií, dojmov. Niekedy to potrebuje trošku čas, aby to trošku vychladlo, aby sme si to uložili v hlave. Samozrejme,
ja ako veliteľ modulu sa zamýšľam aj na to, ako ďalej, čo by sme potrebovali do budúcna, že ak by sa ešte takéto nejaká misia zopakovala, aby sme boli lepšie pripravení, či už materiálovo, alebo aj mentálne. Takže vrajím, teraz je toho ešte strašne veľa, čo mi beha po rozume. A časom to musíme nejako zhodnotiť a vrajím, pracovať aj na tom našom lepšom vybavení možno. Takisto, kde sa zamerá ten náš výcvik, aby sme boli ešte lepšie pripravení, ako sme. A to asi všetko takto v tejto chvíli. Vrajím. Určite otázka na záver. Keď by bola teraz požiadavka naspäť do Turecka alebo do Sýrie, kde tá pomoc naozaj chýba a záchrany tam nie sú, aké by bolo vaše rozhodnutie profesionálov, aj ľudí, aj také ľudské? No momentálne to je ťažko vyhodnotiť, keďže už od toho zemetrasenia je dosť dlhá doba, že či by to malo zmysel, ale ak by sa to stalo znova, tak určite je tým pripravený byť nasadený. Aspoň pre mňa. Záchranná brigáda, hasičský záchranný zbor Žilina. Ešte raz rozprávali sme sa o vašej misii v Turecku. Toto bol podcast 24 televízie JOJ a mali sme v štúdiu záchranárov, hasičov, ktorí sa pokúsili v Turecku pomáhať, ako vedeli, so všetkými možnosťami tureckým záchranným zložkám a pomohli identifikovať niekoľko ľudí, ktorí boli nažive a pokúsiť sa zachrániť životy pri tomto masívnom zemetrasení. Takže ďalší podcast pripravujeme a zostaňte s nami. Ďakujem pekne za pozornosť.